Čaute ľudia, tu je Fredke a vítajte u môjho tretieho videa z Minecraftu a Game Teamu a som tu s iným hostom a to je Kuba. Čaute. OK, idem zatiaľ do portálu. No tak je dobré. Ja som to... Ja ťa tam nevidím. No. A kde tu je lápis? Však tu by mal byť aj Kuba. zelený. I červený sú... Nemám iba bambus. Neviem, možno, že isto možno nie. Kuba, keď sa pozrieš na moje channel, tak tam uvidíš to video, čo mám teraz. Jej, tu je koľko železa až 5. A čo si mám urobiť? Urobím si z 5 brnkov a meč. Meč stojí 3 železa, mne treba jedno železo a... Aha, ja už viem, čo som si chcel z toho urobiť. Mám kropa. Mne treba jedno. Chlebík. A ja idem teraz do stredu. Je tu bad girl. Ona je s nami. Ja mám šancu. Bum. Dobre, tak už nemám šancu. Bojili. Hej, ja som myslel, že nesme Ale neníš nám postrieľ, please. OK. A teraz čo budeme robiť? Budem zabíjať vaši, ne? Nie, oni sú ešte... Vám už zničili, ale budeš nás ochraňovať? Hej, budem, pohoda. Tak napíš do chatu, že tým. Asi to ukazuje len pre tvoj tým. Tak urob toto. Nie? Toto. Môžeš si ju zbierať veci. Ty si ju zabil? Nie, ale ona mňa išla zabiť. Kuba, tu máš luk, keď nemáš. Aký? Na ako je vylepšený? Normálne hneď prvý, tu máš. Prvý? No tak ja mám prvý. Aha, Kuba, nie, Kuba, pomoc. Ja ti neviem pomôcť. Samo. Ju zastavaj, alebo dačo. Ja som jej dal krompač. A je po mne, díky, Kubo. Ale prečo mňa to portlo? Lebo ste vyhrali, lebo tá blbá ma zabila. Ale nie, však zelený tam ešte bol. No veď, ale ona tu, pán Pusík ma zabila. Dobre, no tak poď sem. Poď do portálu. OK. A teraz sa pripojíme tam. Sme dvaja. OK, to už by z toho videa bolo všetko, tak sa s vami učím, tak. Ahoj.